Tento malý štupel, tak to som ja. Od malička ma rodičia viedli ku športu. Už od škôlky ma prihlasovali do rôznych športových krúžkov, ako plávanie alebo korčulovanie. Lyžovať ma naučil dokonca sám otec. Ale ako každého chlapca, najviac ma to ťahalo k hokeju. Pokým som sa k nemu dostal, vyskúšal som mnoho rôznych športov. Hokej som hral do mojich 15 rokov. Potom som skúsil menší a menej známy šport. To ma ale nepríjemne prekvapila podpora štátu nielen lacrossu, ale i iných športov. To znamená, že 2001 na HBAčku som lacrosse prvýkrát videl v Prahe. No a potom ešte ďalší rok mi to tak akože ležalo v hlave. A v roku 2001-2002, ten prelom na Silvestra v posteli, som si povedal, že idem do toho. Tu sme začali. No a samozrejme všetci ľudia, ktorí chodili okolo, tak boli z toho celkom taký prekvapení. Čo to je za chlapče za tými palicami a tak ďalej. Robili sme tu klíky, dušaky na asfalte. No a do toho tí študenti vlastne, keď to videli, tak jednak si mysleli, že nejakí podivíni a vykrikovali na nás rôzne heslá a všeličo. No a završili to tým, keď už teda nielen, že nás pokrikovali, čo sme ako nejak dokázali ignorovať, ale potom začali po nás hádzať bajíčka. No, tunak je napríklad taká najobľúbenejšia časť steny, tam je taký nápis Inžinier Bonbon a tie jeho očka boli veľmi dobré terče na mierenie loptičky, keď sme proste trénovali hody. Tak každé očko bol taký akože cieľ, taký terčík, do ktorého sme hádzali tú loptu. Pomoc od štátu nebola vôbec žiadna, tam jediná pomoc od štátu bola to, že sme vlastne sa mohli zaregistrovať ako občianske združenie. A mohli sme si žiadať o 2% od podporovateľov, ktorí by nám pomohli. Takže pomoc od štátu žiadna, sponzori. My sme vlastne od toho roku nejakého 2002 a až do roku 2007 nejakých sponzorov nemali. Majstrovstvá Európy 2008, Majstrovstvá sveta v 2010 v Manchestri, Majstrovstvá sveta 2011 No a teraz naposledy Amsterdam. Sú všetko obrovské úspechy, kde vlastne malá krajina bez nejakých veľkých podpor zo štátov. Samozrejme už teraz v Bratislave akýkoľvek šport má problém fungovať, športový minimum. Stávajú sa furt len nové budovy a žiadne športoviska, takže bude to čím ďalej tým ťažšie. To bolo na začiatku. Ako je to s lacrossom teraz? Lacrosse na Slovensku je 10 rokov, ale máme stále málo tímu a stále máme málo hráčov a stále máme problém s náborom. A skúšame rôzne veci, ale nejde to tak rýchlo, ako sme si v minulosti predstavovali. A nie je ani jednoduché udržať hráčov pri lacrosse. Mnohí skončia, keď skončia školu napríklad, nájdu si prácu a nemajú dosť času na to, aby sa venovali športu. Takže stále je to mladý šport. A stále akože na to, aby sme prerazili na Slovensku, by sme potrebovali povedzme 2 až 3 krát viac ľudí a viac tímov. Na klubovej úrovni ale prakticky tá podpora nie je žiadna od štátu. Tam sa musíme spoliehať teda buď na príspevky a poplatky hráčov, alebo na sponzorov, ktorí sú ale sporadicky, alebo minimálne nie je to taká veľká pomoc, alebo neprichádza tak často, aby sme si vedeli plánovať do budúcnosti, že sa vieme spoľahnúť, že nejakú časť rozpočtu na rok máme pokrytú, lebo vieme, že ten alebo ten sponzor nám nejaké peniaze dá. Vždy je to skôr ako jednorázová záležitosť, ktorú využijeme na nejaký projekt, ale ten samotný jadro toho rozpočtu na tú samotnú hru a hráčov a tréningy stále vlastne znášajú tí hráči samotní. Ako sa trénuje? Super, ťažko to je po zime. Viacej ľudí by sa hodilo? Viacej chceme ľudí, no. Dvakrát toľko. Keď vyjdeš von, tak vravia ti kráska, tisícka očí, ešte viac slov, pretvárka los, založia maska, dievčatko v noci začína lov. Nevravím zmizni, nevravím poď sem, premýšľam málo v noci zaspím,
Namiesto leta prišla nám jeseň, poháre prázdny stôl. Kendo ako také začalo, myslím, náš klub pred takými 6 rokmi, možno 7. No a tak na Slovensku máme také 3 hlavné kluby. Jeden je v Košiciach, teraz presne ďalší je v Dunajskej Strede. Ten je dosť nový, ten má tuším len 2 roky teraz, čo začali cvičiť, ale celkom peknú telocvičňu. Potom samozrejme, že náš Furinkazan v Bratislave. Všetko si platíme sami, aj keď sme akože občianske združenie a nedostávame nejaké podpory, ale už sa plánuje niečo spísať, niečo také, čo nám pomôže, pretože aj máme pravidelné semináre a podobné veci, akcie, ktoré robíme my, takže určite nejaký grant by sa hodil. V Česku majú oveľa viacej klubov ako u nás, tuším, možno aj 5-6 klubov, dosť veľkých klubov, majú tam veľa členov, dokonca majú aj národný tím, Český národný kendo tím, čo je dosť veľký úspech na takú malú krajinku, myslím. Sme v začiatkoch stále, takže stále je čo vylepšovať, stále je čo, dá sa povedať, naháňať. Tak teraz momentálne máme asi tak 20 členov, lenže veľa z nás chodí na vysokú školu a tak, a preto na tréningu býva tak okolo 6, možno najviac 10 ľudí. To je asi situácia teraz s dochádzkou. A ako je na tom najrýchlejšie rastúci šport na Slovensku? To som si tiež išiel zistiť. Máme momentálne 25 chalanov napísaných na súpiske a skladajú sa 30 € členské. A ešte plus sú videovky na zápasy, ale to väčšinou riešime tak, že spoločnou cestou, keď sa ide do Malaciek alebo do Stupavy, tak zobere rodič 3 chalanov, nech proste to je ekonomickejšie. Dragons má aspoň 10 rokov. Ono problém je dosť so sponzorstvom, lebo ale dá sa to zohnať vždycky. Proste vláčne si to ešte. Ale to alebo cez 2% sa to môže riešiť, alebo tak. Ja by som bol osobne rád, keby napríklad nemali chalani náklady na zápasy, lebo proste aspoň to by mohlo byť pokryté. Alebo také, keby úplne najideálnejšia forma by bola, keby sa nemuseli skladať na dresy, na také veci, ale tak dresy napríklad dostávajú títo, ale nie sú ich vlastné, musia ich vždycky vrácať. Tak to je také, že napríklad ja som bol vždy šťastný, keď som mal vlastný dres. Poď prvý! To je typická slovenská mentalita. Radšej budeme podporovať niečo, z čoho máme priamy osoch, čo sa nám priamo vráti, ako keby sme mali podporiť nejakú dobrú vec, z ktorej bude mať osoch celá spoločnosť alebo nebodaj mládež. Povedzme si to úprimne, Slovensko je malá krajina. Nemá veľa spôsobov, ako zaujať medzi ostatnými štátmi sveta. Preto musíme podporovať šport, ktorým je jedným z najlepším spôsobom, ako zaujať a reprezentovať medzi ostatnými. Všetko bude lepšie, krajšie, treba veriť, už to začne. Nemé tváre sa už len dívajú. Môžeš. Na vankúši sa našla krvavá škvrna, sebala ješ do polky a mne zase len vždy doplná. Zdravím všetkých prítomných švédským prízvukom. V prálese na plese je sekt,
kam kráčam iným oblúkom. Snaží sa ma zmyť už milión generácií. Štatút OSN má kríž a letisko v Zambii. Smiať sa vedia muži, ženy aj vrahovia a bičujú sa